Dámy a páni, vítajte. Moje meno je Rovi a ja vás vítam u ďalšieho informačného videa. A toto informačné video bude skôršie také fakt, že info, také pre mňa trošku také smutnejšie. Lebo počítač mi asi umiera. Ale nie, smutnejšie nebude, no bude proste také dosť info. A to info je, že pokazil sa mi počítač, tak teraz dlho nebudem vydávať videá. Teraz vlastne len proste nahrávam, hučí mi to nenormálne ten počítač, hučí mi nenormálne, tak rýchlo toto proste pre vás urobím, toto videjko, rýchlo to doeditujem aj High Life, už editujem už len asi 30 minút alebo koľko vo Full HD, ináč čeknite videjko. A stala sa tá vec, že hrám CSGO Global Offensive a zrazu mi začne preblíkavať monitor, ale tak reštartujem mne počítač. Tak som ho reštartoval, zase mi preplikoval a potom sa mi zrazu z ničoho nič proste vypínal, zapínal počítač, ako keby aj v monitore, aj v počítači nebolo dostatok elektriny, alebo neviem, alebo ja neviem, nejaký chladič možno v počítači tam nejako zlyhal. Bol ináč aj dosť horúci, tak asi to je aj ten chladičom, tak to poviem dať opraviť. A teraz tak 3, 4, možno aj 5 dní nebude videjko, určite nie, možno v piatok, to nesľubujem, v sobotu to už určite bude videjko, určite. A tak no, ale piatok to som si není istý, to neviem. Možno to vyeditujem cez mobil niečo. A tak no. No, trošku také smutnejšie videjko, ale nie. Neviem, čo mám k tomu viacej povedať, no. Trápi ma to, lebo táto oprava určite nebude lacná. Takže tak no, dobre. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, pokiaľ sa vám videjko nepáčilo, tak dajte dislike. Lúči s vami Rovi, lúči s vami Minecraft. Tak. Užívajte si večer. Majte sa.